hodnotíte tento zápas? No, bol to veľmi ťažký zápas so zdatným súperom. Nedostali sme sa do zápasov ako v minulých stretnutiach, kde sme dominovali na lopte. Dnešný súper bol takisto kvalitný a nedovolil nám rozvinúť našu hru, plus nejaké slabšie individuálne výkony prvý polčas. A tak sme museli robiť zmeny a nakoniec po druhom gole ubojovať výsledok. Stretu 18. na domácom stadióne, ako super. Takisto, každý zápas druhej ligy je ťažký. Super nás sleduje, my hrávame v piatok na každom domácom zápase, majú zástupcov, takže myslím, že nás budú poznať a my veríme, že budeme hrať lepší zápas, ako sme hrali dneska.